Nič, mal by som len výzvu na tých vandalov, čo tí kvetináče kradnú. Tam to na lavici boli kvetináče, už jeden chýba tam. A kde presne? Tam proti kabinou som na tej lavici. Už zmizol aj kvetináč, aj s kvetmi. Tak áno, pán má pravdu, že máme tu vandalov, nie je to problém. Tohto roku je to problém niekoľkoročný, ale skôr ako sa dostaneme ku konkrétnym takým prípadom, tak by som chcela vlastne o tých kvetoch trošku doširšia povedať, oboznámiť. Tento rok sme začali s výsadbou v parku oproti šporiteľni, kde sme vlastne do kvetináčov do samotného parku vysadili kvetiny, potom k partizánovi pamätníku na námestí a k rohu tam, k tomu obchodíku. Nebol problém dlhodobo, po nejakom mesiaci nám začali miznúť kvety. Myslím, že to nebol vandalizmus, lebo sme ich nenašli vyhodené, boli zmiznuté. V tých črepníkoch parku, tam nám pomyslo zo pár kvetov, potom aj v tom črepníku, tu na tom obchode na rohu. Rozhodli sme sa tento rok, čo bolo už takým snom dávnejšie, chceli sme trošku skrášliť centrálnu mestskú zónu, tak sme sa rozhodli, že nakúpime črepníky aj na mosty, tie klasické žarnovické tradičné mosty. Tak sme kúpili črepníky, nasadili sme kvety. Črepníky samozrejme neboli za pár eur, lebo boli to tie samozavlažovacie, aby teda sme nemuseli každý deň, že vlastne sme mali cez mestský podnik služieb dohodnuté dvakrát týždenne zalievať. A dali sme na všetky mosty, ktoré tu v Žarnovici máme, oblúkové, je to pri Kabinov, je to oproti Orinžu a je to vlastne ten horný most, ktorý bývala mestská reštaurácia. Tešili sme sa z toho možno týždeň, neviem presne, už asi tak, keď sme zistili, že nám nie vandali, niekto taký, že kvety sme nenašli, boli zmiznuté z tých črepníkov oproti bývalej tej mestskej reštaurácii, boli všetky zmiznuté. Tak sme sa rozhodli, že popresúvame črepníky teda sem bližšie do mesta s tým, že v tom čase nejako 2 dní na to už nám vandali aj, to už boli vandali pri moste oproti reštaurácii Kabina, už bol zhodený v potoku, už bol dolámaný, už bol nepoužiteľný. Tak sme popresúvali z toho tretieho mosta tento prvý most a začali sme dosádzať postupne tie kvety, ktoré nám ešte ostávali, lebo začali nám permanentne miznúť. Každý druhý deň bol z nejakého črepníka ukradnutý kvietok. Tak sme dosádzali. Samozrejme, chcem toto cestou poďakovať aj kvetinárstvom Žarnovici, ktoré vlastne sami nám povedali, že nám zmizli kvety, tak nám vždy nejaký darovali, aby sme dosadili, zamestnanci úradu nosili, aby sme dosádzali kvety. Môžem povedať, že tie črepníky, vlastne tá samotná výsadba, ktorá bola po tých mostoch, bolo to cca 500 eur. Vlado povie, že to je málo peňazí, ale to sú len črepníky, hej. Sú z mojej hmoty, sú to črepníky a tie kvety tiež nebola centová záležitosť. Potom sme sa rozhodli, že na centrálnej mestskej zóne, na tie osvetlenia, na tých 5 pouličných lamp, to bolo v hodnote cca 1500 eur, sme vysadili muškáty. Trošku to bolo neskôr, ako je obyčajne, hej, že na jar možno, lebo tá dodácia lehota tých črepníkov bola viac ako 6 týždňov. Tam zatiaľ, chvála Bohu, vandalizmus a zlodeji sa nedostali, je to vo výške. No a čo sú posledné skúsenosti z minulého týždňa, z piatku na sobotu, na moste oproti kabinov reštaurácia nám zhodili do potoka črepníky 2, tretí sa jej nepodaril, jeden tam ešte ostal. Takže niektoré sú nepoužiteľné, tým pádom možno aj v tejto chvíli vidíte, že už na moste nie sú kvety, ani nebudú kvety, pretože sme to museli popresúvať. Miznú nám, ako som spomínala, stabilne kvety oproti mestskému úradu, oproti teda Orinžu z toho mosta. Tak dosádzame, presádzame, no, ale dokupovať už určite nebudeme, lebo vlastne ani už nie sú nejako po obchodoch kvety, takéto jarné. No a mrzí nás to jednoducho, že sú to možno záležitosti halierové, ak niekto ukradne, alebo teda zničí to. Potom máme ešte 6 črepníkov drevených, ktoré som nespomínala tu tesne pred mestským úradom. Tam, chvála Bohu, vandal, či sa bojí mestskej polícii, alebo teda kamery, že jednoducho tam, chvála Bohu, neboli zmiznuté kvety. Čo môžem spomenúť v minulosti, to aj mestská polícia riešila, našli to na kamere. Jeden pán menovaný
pred ráno okolo pol tretie to asi bolo, prišiel a ukradol nám tujku tu nás z centrálnej mestskej zóny, ktorá možno v hodnote v Tesku mala 5 eur, no ale on zaplatil pokutu potom 30 eur. Takže či sa mu to oplatilo, neviem, čo ho viedlo k tomu, že si ju prišiel takže zobrať. Bol chytený, hej? On vtedy bol chytený, áno, na kamere to bol. No a posledná taká skúsenosť tohto týždňa, asi utorok ráno, na Drevine, čo máme tam tie črepníky pri bytovke, tak to bol vandalizmus, tam boli porozhazované, ako možno vidíte, budete vidieť na fotografiách. Že no mrzí nás to jednoducho, lebo možno by sme tých kvetov mohli si dovoliť ešte viac nasadiť, ale neprestávame teda dúfať, že vychováme možno aj tých vandalov, že ich to prestane baviť a predsa len to okolie si chceme skrášliť. Čiže ak som to správne pochopil, sú tu vlastne ako keby dva problémy. Jeden problém sú vandali, vandali teda a druhý sú vlastne krádeže. Zlodeji doslova. Zlodeji. Uh-huh. A teda už asi ani nebudete v tých častiach, teda myslím na tých mostoch pred Kabinovcami a pred bývalou teda Mexickou, už tam asi ani nebudete dávať. Nie, tento rok určite nie. A na rok? Teda odvážite sa tam dať? Odvážime sa. Odvážime sa. Čiže budete. Takže teraz vlastne zostáva na tomto jednom moste vysadené a v tých ostatných a parkoch a týchto spodných črepníkoch tam sa ostáva, budete teda pokúšať tam doplňať. Hej, ako teraz bude. Na tento čas nejako tam to prestalo, bolo, teraz boli v kurze tie črepníky, ktoré boli na mostoch, uvidíme, tak dúfajme už len, že už je pomalý pol rok, že už aj možno aj tí zlodeji už majú zahradky plné a zlodeji, neviem, uvidíme, no a teda vlastne vandali uvidíme, že ako sa budú správať ďalej. Je vôbec nejaké riešenie do budúcna? Či len trpezlivosť? Možno trpezlivosť. Ťažko povedať, keby bola kamera na každom moste. Viete, máme skúsenosti, keď nám tu vandali niečo prehodili aj priamo pod kamerou. Jednoducho má bundu, má mikinu, má kapustu na hlave. Vidia ho na kamere, ale nedá sa identifikovať. No. Teraz nechcem tým povedať, že jednoducho, keď si dáte kapustu na hlavu, že môžete chodiť po meste a robiť zle. Že vás nebude vidieť. Sú prípady, keď sa to aj vyriešilo, ako som spomínala, toho dotyčného pána. Mm-hmm. Čiže len trpezlivosť. Dostatok peňazí a dúfajme, že ich sa teda vychová. A teda, že ty mrzí to človeka, pretože jednoducho je tam za tým práca ľudí, ktorí to polievajú, ktorí to vysádzali. Samozrejme, sú za tým peniaze a... Mm-hmm. Máte celkovo vyčíslenú nejakú škodu? Ako sú... zrátavate tie hodnoty nejaké? Tak samozrejme tie črepníky a tie kvety, ktoré sme nakúpili, tam správa majetku vyčíslovala, nemáme tam asi presne tú čiastku, ale tie potom sme už do toho nepočítali, čo sme dostávali, ako som spomínala, od sponzorov našich kvetinárov v Žarnovici a od samotných zamestnancov, ktorí nám nosili tiež. A doplňali sme tie črepníky. Jasne. Tak dúfajme, že sa to minimálne aspoň ukludní, aspoň trošku. Čím ďalej viac, teda z roka na rok. A teda už len trpezlivosť. A ja ďakujem za informácie. Ja ďakujem.